Že si tu celé vojsko, demonstruješ silu, ale naozaj si myslíš, Juraj, že červený kameň získaš tak rýchlo, priamo s tečou? Skúsi to, môžeš, moji strelci sú už nedočkaví. Zase chyba, Juraj, útočiť na celé opevnenie naraz. Adam, to nie je všetko, čo si pre mňa pripravil.
som si pre teba prichystal malé prekvapenie, Juraj. Si mladý a preto si nejaký si nepamätáš na dobré styky môjho otca s kráľom Albrechtom Habsburským. Teraz sa konečne zúročia roky, počas ktorých som udržiaval kontakt s týmto mocným rodom. Sám som zvedavý, ako si poradíš s novými jednotkami Habsburgovcov. Formoval ich výcvik kapitánov zo Švajčiarska, ktorí vyhrali nie jednu bitku. Ferdinand mi ho posledne viac, ale ich dlhé bitky budú aj tak ťažšie prekonať. Mal si na mále, Juraj. Len to, že si si opevnil tábor, tak ako som ťa to učil, zabránilo rozprášeniu tvojej armády. Takýmto spôsobom červený kameň nikdy nedobiješ. Snažení sa nám stále nepodarilo premoriť silné múry hradu Červený kameň. Vymýšľame však ďalšie taktiky a budeme neoblodní.
Budem ťa čoskoro informovať o svojom ďalšom snažení a počínaní na tomto našom vysívanom hrade. Yeah.
do mňa píky si ideme po Oh!
Gróf Peter žil ešte 2 roky. Svojim synovcom čiastočne sprístupnil moc nad rodovými majetkami. Po smrti Petra v roku 1517 sa Juraj a Wolfgang uchádzali u kráľa o potvrdenie vlastníctva červeného kameňa, ktorý im mal tiež právoplatne patriť. Král Ľudovít Jagellonský však z neznámych príčin hrad zobral pre seba a neskôr ho z manželskej lásky daroval svojej manželke Márii. Túto skutočnosť nakoniec akceptovali aj Juraj a Wolfgang, a tak v roku 1522 pezinskí a svetojurskí grófy definitívne stratili hrad a panstvo Červený kameň. Aplauz, aplauz, aplauz! Mrkvalenský! Zarazí podľa jednotie! Vlastnečky, vykaniery, mrkvalenské! Najdôležitejšia jednotka v tomto mužstve a samozrejme palotrojci, ktorým ďakujeme za to, že vôbec tá hradba vybuchla. Potlesk, potlesk, potlesk pre týchto všetkých úrodných mužov a taktiež i ženy, ktoré nosili vodu a vďaka ktorým to tu dneska v tomto pekelnom hlice všetko prežili. Váš potlesk patrí obrátne vám vstúkanie z jednotke! Vykonieri! Také ešte stať obrátne vám stiahráte aj s bolníkom srdcovým vykonieri! Samozrejme, nechne čtajú pokračovali stráci so svojím kapitárom! Nerozstráci, ze ktorých to stále rešlo! Vás samozrejme, nenapodobiteľný, kto páči! Na strane druhej obranovali hrad strelci a neskôr bojovníci strelcovi zbranili! No a naša obranca by štrca je bola na jednu z pár aspektov! Taktiež ďakujeme za všetky výbuchy a pyrotechniku nášho pyrotechnikovi Peťovi! To, že nebrali naši bojovníci svetlo, zatlačujem k našim hospitálkám! No a za túto úžasnú hudbu a náš krás na hospitálky, kde možno aj dvakrát, keď sa lepšie pozerá. Za úžasnú hudbu ďakujeme našim zvukárom! No a dnes... Aha, ešte nejaký strelec, mu má rád slovo. A aby sme nezabudli, dnes za to všetko môžem človeko spískať a ktorého z toho sa dneska vnúči porazí, Bystro! A dnes vás tu na celý deň sprevádza a moderoval Michal! Jednotný pozor! Bravo! Ešte raz jeden veľký potlesk pre vás! Nebojte sa, odchodom týchto jednotiek ešte neodchádza festival Stredovekého Ježiša.